Čau kvások. Takže zapneme si váhu, odvážime si 500 g hladkej múky. Môže to byť aj mix s nejakou celozrnou, ja som teraz použila iba čistú hladku. Potom tam pridáme vodu, dávala som 320 g plus minus, môžete si pridať trošku viac, trošku menej. Teraz prebieha autolíza, to znamená, že zmiešam múku iba s vodou, vymiesím z toho cesto, aby tam neboli suché kusky múky, inak to nemusí byť nejaké extra vzhľadné cesto, stačí len tak, aby tam nebola suchá múka a necháme lepok pracovať. Teraz som si krásne utrela prsty. Zakriem si to a asi hodinu nechám v miske, odokryjem a urobím okienkový test. To znamená, že napnem cesto, pokiaľ sa mi nepretrhne, tak mne sa pretrhlo, ale aj tak sa mi zdalo, že už to je dobre, takže som pokračovala. Pridala som kvások, mám tu krásne nakysnuté lievito madre, pridala som všetko, nechala som si len polievkovú lyžicu, ktorú neskôr spolu nakrmíme, toto je ten zvyšok. Teraz som to poriadne zapracovala. Ja som to vo videu zostrihala, ale naozaj som to miešala celkom dlho, až na takéto nelepivé cesto. Zakryla som, nechala som asi 40 minút, zatiaľ som si išla dokrmiť môj kvások. Takže som si odvážila 100 g múky, polohrubá múka, obyčajná a 50 g vody. Zamiešala som to, vytvorila sa mi z toho taká tuhšia guľka. Pokiaľ by sa vám zdalo, že to je moc riedke, stačí tam pridať trošku viac múky, roztrihla som to na takýto krížik a postriekala som to olivovým olejom. Môžete to ľudne aj poliať, je to úplne jedno, ide len o to, aby to neoschlo zhora. Má to potom takú dobrú konzistenciu, takže treba to postriekať. Zatvorila som, dala som do chladničky, pripravené na ďalšie pečenie. Zatiaľ prešlo tých 40 minút, odokryjem cesto je už krásne, prišiel čas na soľ a korenie. Soľ som dala 1,5 čajovej lyžičky, korenie som použila chlebové korenie Dávidkovo koržení, dala som tam 1 čajovú lyžičku, takú celkom veľkú. Pridala som polievkovú lyžicu aj trošku vody, aby sa mi to lepšie zapracovalo a snažila som sa čo najpoctivejšie zapracovať tú soľ do cesta. Zasa je to trochu zostrihané, ale naozaj som to miešala aj v rukách, aj v miske, aby to tam čo najviac vošlo. Ono, to cesto sa bude ešte viackrát prekladať, takže sa tam dostane tá soľ naozaj všade. Ak sa bude zdať, že to je také moc mokré, nevadí, to cesto bude dobre, tie 2 polievkové lyžice s tým naozaj nič neurobia. Potom som nechala cesto zasa, keď bolo celkom pekné v miske, prikryla som ho utierkou a nechala som ho ďalších zhruba 40 minút odpočívať. Keď prešlo 40 minút, cesto takto zasa podkyslo, ja som ho podobrala z jednej z druhej strany, nadvihla som ho hore, takto krásne sa mi celé odlepilo. Potom som ho podobrala vlastne z opačných strán, urobila som to viackrát a bude sa to potom ešte aj opakovať. Dá sa podoberať aj iným spôsobom, ja to robím takto, toto sa mi osvedčilo najviac. Podobrať kľudne aj 3-4 krát, koľkokrát to ide, koľko sa to cesto naťahuje. Tu už sa mi teda moc nenaťahovala, tak už som to len takto zmotala a nechala som to kysnúť ďalších nejakých 40 minút. Toto je postup, ktorý ukazuje, ako pečiem chlieb, keď začínam ráno. Teraz som začala ráno o 9 a upiekla som ho večer o 8 bol upečený. Takže je to taká jednodňovka. Tu som zasa cesto prekladám ho nejako 3-4 krát po tých 40 minútach. Je to dobré, pretože on naberie trošku vzduchu, aj sa tam ešte lepšie zapracuje soľ, aj to korenie, takže takto to stačí prekladať, žiadne extra miesenie tam už potom neprebieha. Už som si nachystala aj podložku, cesto mám krásne vykysnuté. Teraz som ho nechala kysnúť 2 hodiny bez prekladania, takže cesto je krásne. Keď som ho chytila, bolo mekučké, vnútri sú bublinky, presne také, ako má byť. Dám si ho na podložku, ja som si ju nepomúčila, čo bola chyba, treba pomúčiť. Keď sa pomúči podložka, cesto sa trošku roztiahne na taký obdĺžnik. Keď je roztiahnuté, treba ho zabaliť, takto ako keby zabaľujete takú zavinovačku a babetko do nej. Takže pekne sa to zabali. Teraz sa to stočí. Za chvíľu budem točiť. Presne teraz. Teraz to takto celé poskrúcam. Z bokov to dávam stále dovnútra. Snažím sa to tak zabaliť celé, aby to bolo takýto krásny bochníček. A teraz to takto stiahujem, aby som ho to vlastne tak spevnila, aby sa ponapínala tá vrchná časť. Dúfam, že to tam je dobre vidno. Keď je bochník pekný, ošatku si vysypem zemiakovým škrobom
Je to lepšie ako vysypávať múkou. Pri múke sa môže stať, že sa vám to prilepí, pri škrobe sa vám neprilepí nikdy vo šatke. Takže vysypať škrobom, ten škrob na tom chlebe vôbec nevadí. Keď je to vysypané, pekne vytreté rukou, dám tam chlebík, tou ako keby škarečou časťou dávam hore, tam to ešte trošku takto posťahujem, polepím k sebe a ja som dala chlebík kysnúť do chladničky, aj keď cesto už bolo celkom vykysnuté, ale na hoďku som to ešte dala do chladničky. V chladničke mi to ešte pomaly tak podkyslo a zároveň sa ako keby tak, mne sa zdá, že sa tak spevní tá štruktúra. Keď bolo vykysnuté, dala som si to na takýto obdĺžnik, zatiaľ som si vyhriala trúbu na 250 stupňov aj s janskou misou. Zobrala som si obyčajnú žiletku, škrob takto rozotriem po chlebíku, žiletkou môžete narezať akýkoľvek ornament, tvar, je to jedno, ja najčastejšie robím takýto pás z hora dole, niekedy na boku, niekedy zo stredu, zhruba centimetr hlboký, teraz som urobila takto z boku a urobila som tam aj takýto klas, nech to má trošku efekt, minule som robila iba rozrezaný, tak som chcela trošku niečo vytvoriť. Je to jedno, čo tam urobíte, ale treba to narezať, pretože inak chlebík väčšinou praskne. Keď to mám narezané, opatrne vyberiem tú janskú misu, je naozaj horúca, takže dám to tam len takto šup a je to vnútri, dám si rukavice, prikryjem to horúcim poklopom a dám to na tých 250 stupňov na nejakých 20 minút piecť. Po 20 minútach dám preč ten poklop a dopekám bez poklopu. Takýto krásny sa mi podaril po 20 minútach bez poklopu na 220 stupňov, nejakých 25 minút. Chlebík treba ale vybrať, nemá sa nechávať v tomto, treba ho dať na nejakú mriežku. Ja používam takúto okrúhlu, je to úplne jedno, čo dáte, alebo na dve varechy. Je to horúce, skoro som sa popálila, takže som to trošku bojovo vyberala, ale podarilo sa, vyhrala som, chlebík som položila, nechala vychladnúť, ešte skúškať, či je dobrý, otočím chlebík, poklopem zo spodu po spodku chlebíku. Ak počujete dutý zvuk, znamená to, že chlieb je super a krájať až po vychladnutí, čo je najskôr za hodinu. Takže dobrú chuť.